aby nešlo, lebo Kika, ja si ťa ľúbim, úplne si svetové bebe. Jaký predhovor? Dobre, že ťa poznám. Kika! Ahoj! Nevidno je dobre. Ale ne, že najebaná, aj čo ti jebaná, to je úplný mix. Ideme z diaľky, toto je turnaj nesvady, prosím pekne, hen kakao. A ešte Mišku nemáme, Miška, ukáž sa aspoň, ešte niečo. Povedz nejaký príhovor, jak ti tu je zatiaľ. Daj živio! Nogaleta, živio! Nekričte. Ja som sa dúfam, že nebudú spievať živio. A starý paketovia. Nogaleta. Aj naši spievajú a my spievame. Dobre, ale keď to tak dávajú také 550 ročné babky, ktoré škriekajú, že